nejaké problémy s pripojením, máme nový link, ktorý odteraz už budeme používať, takže všetko by malo byť v poriadku. Ja si ešte povypínam jeden systém, ktorý by mohol byť znepríjemňoval život, čo sa týka nejakého pripojenia, ale verím, že ma teda dobre počujete, dobre vidíte. No, je nás 26, ešte sa dúfam, niekto pripojí. Takže vám všetkým prajem krásny dobrý deň. Vítam vás na dnešnom webinári, ktorý sa volá Septembrové tipy. Takže povieme si, čo najviac stihnem a hneď začnem, pretože máme množstvo ponúk a množstvo krásnych vecí, ktoré môžeme tento mesiac dávať do pozornosti všetkým tým, ktorých poznáme, nepoznáme, všetkým novým. Takže začnem najskôr setmi, ktoré nám pribudli v piatok na náš e-shop, takže povieme si niečo viacej o tých setoch. Veľmi pekne ďakujem týmto pádom našej riaditeľke slovenskej Peťke Michalkovej, ktorá pripravila túto prezentáciu a sú tam úplne úžasné informácie a všetkým vám odporúčam, aby ste si takto pripravili nejaké podklady pre vašich zákazníkov alebo členov v tímoch, ak máte väčšiu skupinku, kde im ukážete, koľko ten set stojí bez zľavy, koľko stojí so zľavou. Takže naozaj veľmi cenný materiál. Peti, ďakujem, si to pripojená, super. No a teda idem zdieľať. A potom sa prekliknem na tú pôvodnú prezentáciu, ktorá je k septembrovým tipom, takže máme toho skutočne dosť. Tak sa budem snažiť stihnúť to do nejakých 40-45 minút, tak verím, že sa mi to podarí. Dobre počúvajte, ak budete mať nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte na konci, alebo na konci bude najlepšie. No, už dielam prezentáciu, takže začneme septembrovými tipmi. Mali by ste ju už vidieť, alebo teda septembrovými setmi, tak poďme na to. Takže v piatok prišli na náš e-shop takéto krásne sety, ktoré sú určené na to, aby sme s nimi pracovali, pretože v mesiaci september nebudú nejaké špeciálne také trojdňové akcie. Práve sme sa chceli trošku ukúdiť v takej tej rýchlosti a dynamike, ako sme mali v predchádzajúcich mesiacoch alebo aj rokoch a pripravili sme sety, ktoré môžete krásne vybrať a naformulovať a ušiť na mieru všetkým tým, ktorých už v tímoch máte, všetkým zákazníkom, ktorých máte a takisto aj všetkým novým členom, pretože pôvodná myšlienka je týchto setov, aby sme priviedli ľudí na náš e-shop a tým pádom, aby si tam vybrali z našej bohatej ponuky týchto setov, ktoré sú cenovo zvýhodnené. Môžete ich ponúknuť v rodine, sestre, švagrinej, sesternici, ľuďom vo vašom okolí, susedia a podobne. Takisto môžete s nimi pracovať tým, že pozri sa, takáto je cena, keď si náš VIP zákazník, aká je cena bez toho, keď si len výrobky zvolí do košíka. Takže vieme s nimi pracovať naozaj veľmi, veľmi dobre a budú na našom e-shope až do konca septembra. Čiže rôzne vaše príspevky, videá, čokoľvek vytvoríte, tak sa vám to oplatí, aby ste s tým mohli pracovať a priviedli tých všetkých, ktorých chceme priviesť na náš e-shop, takže aby tam prišli a videli tú našu skvelú ponuku. Takže prvý set, ktorý si predstavíme, je zvyčajne, nechce ísť výška. Tak, takže je určený pre detičky a je to presne na to, aby sme teraz detičky uchránili pred rôznymi výrozami, už nastúpili do kolektívov, do škôl, do škôlok, takže máme tu 3 výrobky, ktoré sú perfektné pre deti. Je to prvý výrobok, sú multivitaminové želé cukríky. Ja sa prekliknem späť, len som chcela dať preč túto lištu, aby ste videli celú obrazovku. Tak. Takže sú to, skočí mi tam naspäť, neviem prečo. Takže sú to želé cukríky, ktoré sú bohaté na vitamíny a minerály. Pre detičky je to vynikajúci multivitamínový komplex a tento komplex je naozaj spravený tak, že deti od 4 rokov môžu tieto želatinové bonbóny užívať absolútne s chuťou a s nejakým, že nejaké tabletky by mali prehltať. Sú to cukríky, ja ich mám tu všetky pri sebe, lebo o nich často rozprávam. Mám tu aj tie detské, mám tu aj tieto pre nás, pre ženy, mám tu aj pre takéto koncentráciu. No a teda tieto sú určené aj pre vegetariánov, vegánov a teda sú plné, bohaté na vitamíny, minerály, preto aby detičky mali dobrú imunitu, aby správne fungoval ich rast, vývoj, dospievanie, dozrievanie. K tomu máme detský šampónik a bez
akýchkoľvek sulfátov, farbív, nejakých dráždivých látok. Je to návrat takéhoto nášho produktu a musím priznať, že my ho testujeme v tom zmysle, že pokiaľ nám tento výrobok pôjde veľmi dobre, budeme mať detskú líniu, pokiaľ bude ten predaj taký nižší, tak neviem, či sa nám vráti do ponuky naša detská línia, takže tento šampónik je taký pilotný projekt, takže objednávajme tento set, plus zubná pasta, ktorá sa úplne perfektne hodí na starostlivosť o detskú ústnu dutinu s čajovníkovým olejom, bez tých látok, ktoré tam nemajú byť, ktoré vlastne nechceme dávať detičkám, či už sú to parabény, gluten, lepok a tak ďalej, čiže toto isté pre zdravé zubky a pre naše detičky. Takže krásny set, ktorý, keby sme si navolili sami, že hodíme do košíka tieto produkty, tak v eurách by to bolo 25,97, ale tento náš set je pre VIP zákazníkov, čiže pre všetkých, ktorí majú svoj účet za 15,39 €, čiže vidíte tam tú obrovskú zľavu, keď niekto nakupuje bez členstva výrobky samostatne a keď si ich takto v sete ako člen kúpi, tak tá cena je teda takáto nižšia. Treba s tým pracovať a kľudne môžete používať aj vy, keď dáte do košíka tieto výrobky, tak kľudne používajte tieto ceny, ktoré sú pôvodné. Keby to bol aj, že porovnávame set alebo cenu setu bez zľavy, a so zľavou, tak samozrejme je tam rozdiel, je to 19,99 oproti 15,39, ale keď to je bez setu, bez tohto zvýhodnenia, teda tá cena je oveľa vyššia, je to tých skoro 26 €. Takže každého, koho máte vo svojom okolí, kto má nejaké detičky, vlastne od či už menšie na ten šampónik, zubnú pastu, alebo už aj väčšie, tak kľudne môžu tieto cukríky spolu s ostatnými produktami používať a je to výborný set. Ja myslím, že naozaj by sa nám mal predávať veľmi dobre, lebo to obdobie je presne od septembra na to ako stvorené. Ďalší set je na to, aby sme naštartovali svoj deň úplne perfektne, kde máme podporu v podobe koktejlu, ktorý nám slúži na to, aby sme redukovali hmotnosť, zasytí nás, pretože obsahuje bielkoviny, obsahuje 27 vitamínov, minerálov, obsahuje vlákninu, čiže zasytí nás. Môžeme ho kombinovať s vodou, s mliekom, s banánom, s nejakým ovocím, môžeme ho kombinovať v podobe nejakého takého smoothie, aj s ovsenými vločkami, s rastlinným mliekom, takže spraviť si z neho raňajky. A vybrali sme tú najpredávanejšiu príchuť, to je jahodová. Máme tu kávičku s kolagénom, ktorá nám spĺňa hneď niekoľko benefitov, aj nás povzbudí, aj nám dodá kolagén, čiže fantastická aj na ráno, aj na popoludní, kedykoľvek počas dňa, má nižší obsah kofeínu. No a máme tu práve tieto gumené cukríky, ktoré ja používam, musím povedať, každý deň. Sú určené na to, aby nám správne fungoval mozog, aby sme boli v pohode, aby sme dobre zvládali stres, bez lepku, bez cukru, bez konzervačných látok, ale sú teda naozaj výbornou takou pochuťkou, že vám to uspokojí chuť na sladké, ale zároveň má to aj tieto benefity na podporu činnosti mozgu, kognitívne funkcie, vyjadrovanie sa, zníženie stresu a teda také zlepšenie tej koncentrácie. Opäť, keby sme porovnávali, že hodíme samostatne do košíka tieto produkty, tak na eurá by to bolo skoro 78 € a keď ho máme v sete so zľavou, VIP zľavou, je to 43,11, takže obrovské cenové zvýhodnenie v podobe členstva a v podobe toho, že to máme v sete, takomto úplne úžasnom. Presne september je na to, aby sme sa tak po tom lete nejako naštartovali a teda mnoho žien, aj žien, aj mužov už sa tak dalo do toho normálu, už menej cestujú, tak presne na to čakajú, aby sa tak dali do takej lepšej koncentrácie, tak propagujte, pracujte s týmto setom. Všetkých vo svojom okolí na to upozorníte, že fantastické produkty teraz s takouto zľavou. Používajme tieto sety naozaj čo najviac, lebo tie nejaké krátkodobé podpory predaja nebudú a teda na to sú tieto sety takto vytvorené, ale ja myslím, že sú absolútne bez jedinej chybičky. Či chceme drahší set, či chceme lacnejší set, či chceme z NutriPlus, či chceme napríklad, ako tu vidíte, starostlivosť o pleť. Kto už by si len nekúpil, ktorá žena by nereagovala na takúto ponuku, kde máme hydratačný krém, úplne úžasný krém, ktorý sa môže používať ako denný aj ako nočný, pretože nemá v sebe faktor, vyživuje pleť, krásne hydratuje, obsahuje výťažok z morských rias, obsahuje
látky, ktoré podporujú tvorbu a syntézu kolagénu v pleti a podporujú to, aby pleť bola pružná, pevná, je naozaj taký jemnočký, krásne sa rozotiera. Plus k nemu máme hydrogelové vankúšiky na rozžiarenie, na to, aby neboli viditeľné tmavé kruhy pod očami, aby sme pôsobili aj proti vráskam, na hydratáciu a ochladenie toho očného okolia. Takže je tam aj morská voda, bránia hyperpigmentácii s antioxidantmi a teda krásne to očné okolie aj ráno, pokiaľ máte nejaké opuchy a máte tieto vankúšiky v chladničke a máte povedzme nejaké váčky alebo opuchy, tak si ich priložte a nechajte pôsobiť a krásne vám tie opuchy zmiznú, to očné okolie sa prekrví, vrásky nebudú také viditeľné. Potom, keď si ich dáte už dole, že už splnili tú svoju funkciu, môžete si pleť natrieť práve týmto krémikom. No a teda tá cena je extrémne zvýhodnená oproti 43 eur, keby sme si dávali samostatne bez ľavy, je to 24,63. Takže veľmi, veľmi výhodný set, po ktorom naozaj každá žena by mala skočiť a mala by si užívať tieto výhody. Keďže ideme ďalej, okrem zdravia, okrem detských produktov, okrem krásnej pleti, máme tu aj nádherné výrobky na postavu. Je to doplnok vlákniny doplnok výživy s vlákninou na to, aby sme po lete dali tú postavu opäť do poriadku, aby sme mali zlepšené trávenie, aby sme teda správne trávili, vyprázdňovali sa, aby sme teda boli štíhle, aby nám nechutilo až toľko jesť, pretože práve tento doplnok nás zasíti. No a teda môžeme si ho dávať opäť do nejakého, buď do vody, krásne sa rozmieša, nezanecháva žiadne také častice, môžeme si ho dávať do jogurtu, môžeme si ho dávať do nejakej tekutiny, ktorá je studená, takže je to vláknina. No a potom tu máme starostlivosť o telo v podobe anticelulitidného telového peelingu a máme tu aj gel. Obidva tieto produkty veľmi tú pokožku prehrievajú a sú úplne na to, aby tá celulitida sa nám zmiernila, aby sme mali pevnejšie, štíhlejšie, krajšie na prvý pohľad tieto partie, či už je to vnútorná, vonkajšia časť hien, je to zadok, je to brúško. Môžeme používať tieto produkty, dokonca niektoré ženy môžu to používať aj na či už lítka alebo ramena, myslím ramena tam, kde by mohla tá celulitida byť, lebo aj tam sa stáva, že býva. No a teda sú tam prekrvujúce rastlinné zložky, ako je rozmarín, tymián, eukalyptus a teda aj ďalšie rastlinné extrakty na to, aby teda pokožka sa výborne prekrvila. Naozaj treba dávať pozor, lebo k tomu prekrveniu príde, je to až také výslovene zahrievajúce, takže zákazníčka by o tom mala vedieť. A môžete to propagovať aj tak napríklad, že už idú chladné dni, tak na zahriatie tu máme práve takéto anticelulitidné produkty, takže môžu byť aj na také prehriatie. Opäť porovnanie cien 40 eur oproti 23. Výborné. Skoro polovicu ušetríme vďaka nášmu členstvu a vďaka tomu, že nakupujeme v sete. Rozžiariť svoju pleť, pretože tieto produkty boli pri uvedení veľmi, veľmi úspešné a mnoho našich, vlastne všetky naše make-up artistky a všetky ženy, ktoré sa líčia produktami farmácií, tak ich majú ako obľúbené. Máme tu tekutý rozjasňovač, taký highlighter sa hovorí, ktorý môžeme používať na rozjasnenie, rozžiarenie a dodanie pleti takej žiary alebo aj mladistvého vzhľadu. Máme tu tekutý bronzer, ktorý dodáva práve to opálenie, tú príťažlivosť v podobe snedého nejakého akcentu. A máme tu licenku, ktorá dáva tej pleti taký zdravý odtieň. Sú to výrobky, ktoré sú výborne pigmentované, takže stačí máličko. Môžeme ich rozotierať napríklad húbkou alebo nejakým štecom alebo takým aplikátorom, aby sme do stratená si ich dali tam, kde potrebujeme a teda sú veľmi obľúbené, takže treba ich nakupovať v sete, lebo každý z týchto produktov sa vám zíde. Každý má inú funkciu a všetky naozaj veľmi dobre splnia tú svoju funkciu, takže za 31 eur máme s našou zľavou necelých 31 eur, máme so zľavou tieto tri produkty a vydržia veľmi dlho, lebo treba dávať maličko. Priamo ten aplikátor si teda dáte tam, kam chcete a potom húbkou alebo nejakým špeciálnym štecom to rozotriete do stratená a teda vytónujete do požadovaného efektu. Takže porovnanie cien vidíte 48 oproti 31 necelých. Čo k tomu dodať opäť? Nakupovanie z farmácie je zábava a oplatí sa.
Imunita. Toto budeme riešiť celú jeseň, celú zimu, celú jar, čiže väčšinu roka, aby sme podporili imunitu. Takže tu máme vitamín C s pomarančovou príchuťou, kde je 1000 mg C, je tam 10 mg zinku, je tam 25 tých jednotiek vitamínu D. A potom máme šumivé tablety s extraktom z čiernej bázy. Takisto je tam zinok, takisto je tam vitamín C a je to malinovo-jahodová príchuť. Možno si poviete podobné produkty, ale teda tu máme asi chybičku v obrázku, pozerám. Obidva tieto produkty sa hodia, pretože máme tam vlastne tie tablety, je ich tam 15 a keď si zoberiete, že každý deň si dáte jednu tabletu alebo si ju možno, že rozdelíte na polovičku do obeda, polovičku po obede, tak vám to vyjde na mesiac a teda aj keď sú tieto produkty veľmi podobné, že je to C-čko, plus je tam C-čko, zinok a ešte výťažok z bázy, tak sa vám v domácnosti budú určite veľmi hodiť, lebo to obdobie tých chrípok, neviem, ako sa to povie, keď budete mať nádchu alebo prechladnutie, tak sa blíži teda takýto čas a my sa určite potrebujeme chrániť čo najlepšie. Takže porovnanie 20 eur oproti 10 zaokrúhlenie, vidíte to, že tá úspora je výrazná, keď sme členom a nakupujeme v sete, oproti tomu, keď nie sme členom a nakupujeme len samostatne pridaním do košíka týchto produktov bez setu. Čo sa týka zdravé, krásne, hydratované vlasy, tak nám prišiel do ponuky tento zvýhodnený set hydratačných výrobkov, pretože po lete je dobre tie vlasky ešte lepšie hydratovať. Ak máte ich farbené, odfarbované, žehlené, kulmované, tak máte určite nedostatok vlahy v tých vlaskoch a hydratačné výrobky, ako je šampón, kondicionér a maska vám k tomu pomôžu, aby boli hebkejšie, krajšie a zdravšie. Takže máme tu cenu z 30 na 15, dá sa povedať, takže to je opäť veľká úspora a rozhodne, ak tieto výrobky napríklad nepoznáte, treba ich vyskúšať, lebo teda sú veľmi kvalitné. Čo sa týka líčenia, tak toto je presne to, čo potrebujeme na jeseň, trošku pridať farby, pridať intenzitu, pridať akcent tomu líčeniu, no a môžeme si dopriať takéto líčenie očí vďaka podkladovej báze pod maskaru. Potom máme maskaru Full Blast a máme aj linku, ktorá je veľmi obľúbená, je to táto čierna linka vo fixke. Takisto v tomto setiku máme hneď aj skosený štetec na líčenie očí. Máme tu voz na tvarovanie obočia a máme tu našu vynikajúcu paletku Mirage. Ja ju mám aj pri sebe, pretože som sa dnes pred meetingom, ktorý som mala, veľmi rýchlo ešte líčila, naozaj za pár sekúnd, dá sa povedať, a tu ju mám, lebo ju bežne používam, takže je to niečo nádherné. Skutočne, ja keď si ju otvorím, tak ja ani neviem, že ktorý oteň si dám, lebo všetky sa mi páčia a všetky používam a teda myslím si, že táto paletka, keď si ju niekto objedná v podobe takéhoto setu, tak nikdy neoľutuje, lebo kvalita, jemnosť, trvácnosť, aplikácia týchto tieňov je absolútne bezkonkurenčná. Takže ja si určite objednám tento náš set, pretože stojí 43,11 a teda zákazník bez ľavy by nakupoval samostatne tieto produkty za 72. Takže naličte sa, urobte si videjko, urobte si nejaký live stream, kde sa naličite a začnete samozrejme napríklad obočím, potom si dáte očné tiene, dáte si fixku, dáte si podkladovú bázu a maskaru, aby videli teda tí, ktorí budú sledovať vaše videjko, aby videli ten rozdiel a teda za 40 eur, za 43 môžu mať takýto prenádherný set na oči. Je to aj nádherný darček na Vianoce. Určite by som už nejakej žene takúto krásny darček alebo krásny set už objednávala aj teraz. Čo sa týka starostlivosti deň a noc, tak toto sú produkty, ktoré nám zabezpečia, aby sme mali krásnu mladú pleť dlhodobo, pretože je to naša najvyššia anti-aging línia. Je tu Resurface denný krém s faktorom číslo 30 a takisto je tu nočný krém s retinolom a kombináciou retinolu a vitamínu C, čiže derivát Ačka a Cčka na omladenie pleti. Kombinujú sa absolútne perfektne, pretože denný je na deň, nočný je na noc a teda
Toto je naozaj veľmi podstatné, aby sme tým našim zákazníkom vedeli odpromovať ten rozdiel medzi denným, nočným krémom. Samozrejme, nebudeme si dávať na noc ten, ktorý má 30 faktor, ale samozrejme budeme si dávať nočný krém, ktorý potrebujeme, lebo tá pleť potrebuje iné cez deň, iné v noci. No a teda všetky ženy už učíme, samozrejme, že to vedia, ale možno, že niektoré používajú jeden, tak sa môže používať už takáto rozdelená starostlivosť, lebo je to oveľa lepšie ako len jeden krém. A rozdiel cenový vidíte oproti 50 eurám, 32, za ktoré si môžeme kúpiť tieto dva veľmi kvalitné krémy, naša najvyššia vlajková loď anti-aging starostlivosti. No a do toho určite odporúčame aj starostlivosť, čo sa týka pravidelnej dennej rutiny, čo znamená čistenie. Používame čistiaci gel, používame tonikum, používame denný krém na deň, nočný na noc a určite si doprajeme aj takúto textilnú masku, ktorá im obsahuje retinol, pokožku hydratuje, znižuje viditeľnosť vrások, tak ako celá línia spevňuje, podporuje tvorbu kolagénu, znižuje výskyt vrások, takisto pleť robí takou sviežejšou, hydratovanejšou, tak tu môžeme tieto dva sety aj kombinovať, takže môžeme odporúčať čistenie s maskou dokonca, plus máme denný a nočný krém. Pokiaľ by to bolo nejak príliš veľa naraz, tak teraz je ten správny čas odpromovať napríklad krémy a potom doplniť tej zákazničke, evidovať, že si objednávala krémy a doplniť starostlivosť aj v podobe čistenia, lebo len vtedy, keď máme čistú, tonizovanú pleť, ošetrenú denným, nočným krémom, aj očný by sa zišiel ešte, plus teda sérum, maska. Nie vždy sa to dá ako jeden veľký set, tak to môžeme takto rozdeliť, povedzme v tejto časti mesiaca a ešte ku koncu mesiaca doplniť v podobe týchto ďalších produktov, aby tú starostlivosť mala žena úplne kompletnú. Takže tu máme tú cenovú úsporu. Keď sme videli 30 eur plus týchto 22, dá sa povedať, takže za 50 eur má žena kompletnú starostlivosť, za okrúhlenie samozrejme. Keď si zoberiete anti-aging krémy, úplne kľudne stoja, že jeden stojí nejakých 45-50, čo sa týka kvalitných značiek, čo teda Farmasi samozrejme taktiež je, tak my tu máme takúto výraznú cenovú úsporu a môžeme mať vlastne 5 produktov za cenu jedného krému z inej značky, takže pracujeme s tým, čo sa dá a krásne to promujeme. Keď hovoríme o tom, že buď fit, tak toto je taká línia, ktorá sa hodí vždy. Toto sú produkty, ktoré bez ohľadu na vek, váhu, typ pleti, čokoľvek sa hodí, pretože tu máme vitamín C, máme tu Dčko v spreji, už nám sa niečko za chvíľočku nebude tak intenzívne svietiť, potrebujeme doplňať Dčko. Máme tu zubnú pastu čaľovníkovú na to, aby nám zabezpečila zdravú ústnu dutinu, máme tu krémik na ruky a máme tu balzám na pery. Takže toto je taký set, ktorý môže absolútne od toho tínežerského veku až neobmedzenie do konca života, by som povedala, používať každá jedna žena alebo aj muž, pretože sú to vyslovene produkty také univerzálne. A tu máme ešte doplnenie týchto produktov a opäť cenové porovnanie. Pozrite sa ten set, takto veľa produktov, vlastne 5 produktov máme za 21,55 oproti 40, ktoré by boli pri nákupe bez ľavy a samostatne bez zvýhodneného setu. Čo sa týka jesenného make-upu, máme tu ešte jeden takýto set, ktorý obsahuje ceruzku na oči. Máme tu tekutý matný rúž Red Love, máme tu sypký púder, máme tu paletku očných tieňov Oasis Desert a máme tu odličovacie obrúsky. Takže opäť taký trendy jesenný make-up, ktorý vieme využiť teraz na jeseň, na výraznejšie líčenie. Sú to tie najobľúbenejšie odtiene, ktoré ženy vedia používať aj na večerný make-up, plus teda odličovanie, púder. Toto sú skutočne opäť také vychytávky, ktoré vieme nakupovať so zľavou výraznou. Čo sa týka ďalšieho setu, tak tu máme niečo, čo sa hodí mať v taške na cvičenie, kde máme guľočkový antiperspirant, sprchovací gel, kde máme balzám s pagaštanom konským a L-karnitín. Takže tento set sme nazvali Go to the Gym. Takže tu sa
naozaj, keď chodíte do nejakého fitka alebo niekam do posilňovne, tak viete, že vždycky je fajn sa osprchovať, dať si gôčkový dezodorant. Ak nás niečo bolí, večer by sa hodil takýto pagaštan konský a pred tréningom určite L-karnitín, aby sme spálili oveľa viac tukov, aby sme ich premenili na svaly. Takže toto máme vyslovene také, že poďme naspäť do formy a poďme do fitiek, poďme cvičiť, či už cvičíte čokoľvek vo fitku, alebo jogu, alebo aerobik, alebo bicyklujete, alebo čokoľvek robíte, treba niečo robiť a treba potom mať takéto produkty v taške, pretože sa hodia úplne vždy. No a teda tu máme takisto ešte to cenové porovnanie. No a to máme, čo sa týka setov, úplne všetko. Ja sa prekliknem teraz na sety, ktoré máme v bežnej ponuke, ktoré sú určené na to, aby sme, ja len si tu vypnem, lebo mi tu pípali nejaké správy zo sociálnych sietí, ja sa ospravedlňujem, zabudla som si to vypnúť. Takže teraz ideme na ostatné septembrové tipy. Ideme zdieľať najskôr. Ak budete mať nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte na konci. Takže len si pripomenieme, čo máme v tej ponuke nášho mesiaca, čo máme v ponuke mesiaca bežne, čo sme vám teda pripravili. Takže v tej ponuke mesiaca máme ešte k tomu špeciálne sety s nechtíkovým olejom, ktorý regeneruje, má antibakteriálne, antioxidačné účinky, je určený pre všetkých, dá sa povedať, pretože je to takýto balzam, ktorý máme v sete, dá sa povedať. Ešte pripomínam, že táto línia kalendula, to znamená nechtíková línia, obsahuje výťažok z hroznových jadier, organickú vodu z harmančeka, výťažok zo slezu, extrakt z lopúcha, avokádový olej a olej šejových semien. Nie všetky tieto ingrediencie sú v každom produkte, ale sú tak rozdelené do jednotlivých produktov, aby teda to bolo naozaj v rámci celej línie veľmi, veľmi dobré, najmä na suchú, citlivú, unavenú takú pleť, ktorá potrebuje upokojenie, regeneráciu. No a do pozornosti vám dávam práve teraz máme v super cene nechtíkové balzamy, ktoré teda ja používam, dá sa povedať denne, osobne práve teraz po lete. Výborné sú aj na ruky, aj na nohy, na lakte, na kolena, na pleť, v tom zmysle, keď máte nejakú extrémne suchú pleť, že po nejakom slnení, alebo máte nejaké také suché miesta na tele, prípadne nejaké exémy, na rany, na oškreniny, keď sa už vyhojujú, nie na otvorenú ranu, ale keď sa už vyhojujú, že potrebujeme to tak premastiť, potrebujeme to regenerovať, tak tento balzam je skvelý. Je tam nechtíkový olej, je tam olej z avokáda a je tam zo semien olej z kamelie olejnej, čiže je taká kombinácia. No a máme ho v septembrovej ponuke od 1. až do 30. Je tu set 1+1 nechtíkové balzamy. Takisto máme našu úplne najpredávanejšiu maskaru, je to Zen maskara v sete, ktorá predĺžuje, dodáva objem, má takúto silikónovú kefôčku, výborne sa aplikuje, môžete si tieto riasy zároveň aj ošetriť, lebo je tam vitamín E, dodáva im zdravý, krásny vzhľad, intenzívny a extra čierny pigment, takže tie riasy vyzerajú prekrásne naličené a teda máme ich v sete za 6,92, to je cena pre Slovenskú republiku, 192 pre Českú republiku. Keď sme hovorili o tej regenerácii a o tom... A to tu nemáme? Poprosím vás, keby ste si skontrolovali mikrofóny. Niekto si pustil mikrofón. Ja sa pozriem, komu sa pustil mikrofón. Rádka, poprosím, aby ste si dávali pozor. Ďakujem veľmi pekne. Nejaké dieťatko asi pustilo mikrofón mamičke. Kde sme boli? Tu sme boli. Vidíte, že tu mám otvoreného toho viacej. Kde som bola? Tu. Dobre. Takže masážny gel paprika chili. Toto je gel, ktorý je naozaj taký prehrievajúci. Ja si ho objednám aj práve v tomto sete, pretože krásne prekrvuje, zahrieva. Občas, keď máte, povedzme, taký pocit chladu, tak ho viete ho použiť vtedy, keď tu ho máme.
keď potrebujeme prekrviť pokožku, predchádzať zápalom, kĺbou, svalovým krčom, keď máme niečo zablokované, keď máme nejakú migrénu. Výborný je aj pred športovým výkonom, keď idete napríklad behať alebo cvičiť, tak si môžete ho použiť, aby sa tie svaly lepšie zahriali, aby neprišlo k nejakým zraneniam. Výborný je aj na celulitídu a teda aj na chronické reumatické ochorenia, čo sa týka kĺbov, šliach, svalov. Je výborný aj na regeneračnú masáž. Je tam práve čili, je tam zázvor, je tam žihlava, mentol a eterické oleje. Tu máme teda kompletné zloženie, podrobná. Paprika kričková, zázvor, čiže ďumbier, rozmarín, olej z mety citronovej, olej z jojoby čínskej a žihlava alebo prhlava dvojdoma. Keď si pozriete tie najlepšie produkty alebo rastlinné výťažky s tými prehrievajúcimi, regeneračnými, protizápalovými účinkami tu máme. Takže preto je tento set alebo aj tento samotný gel výborný. Tu máme cenu 7,68 alebo 192 korún českých, za ktorých ho môžeme v septembri objednať teda tieto dva. Je to 150 ml balenie a teda máme ho v takejto super ponuke. Čo sa týka pleti, videli ste, že máme v setoch produkty aj napríklad z línie Age Reversis, konkrétne je tam krém. Vieme to veľmi dobre nakombinovať, keď budeme promovať aj tento vyhľadzujúci krém proti vráskam. Je to taký instantný botox, ktorý môžeme masírovať do vrások, či už sú to vertikálne, horizontálne, na spevnenie kontúr tváre, tie, čo sú vertikálne alebo horizontálne na čele, okolo očí, na spadnuté viečka, na vrásku medzi nosom, ústami. Takže aby sme viditeľne zregenerovali tú pleť a mali ju takú mladšie vyzerajúcu, tak vtedy používame tento instantný botox. Vmasírovávame do pleti, do tej vrásky a nerobíme žiadne mimické pohyby tú chvíľu, keď to tam masírovávame a chvíľočku potom, aby nám to tam pekne zapôsobilo, dokáže tú vrásku zjemniť, krásne vyhľadiť a ten optický efekt je veľmi viditeľný a veľmi rýchlo viditeľný. Takže pri testoch sa potvrdili naozaj výborné výsledky. 100% žien potvrdilo znížený vzhľad vrások okolo očí. Takisto sa vie použiť aj na nejaké rozšírené pory, ktoré bývajú hlavne v oblasti nosa alebo na brade. Takisto ho vieme použiť na váčky a kruhy pod očami, lebo on tú oblasť okolo očí krásne prekrví a teda vyhladí a teda aj očné viečka vie spevniť na ten čas asi tých 6 až 8 hodín. Tento vyhľadzujúci krém máme za 15,38 alebo 384 korún českých. Je ich tam 30. Viete dokonca to vretuško použiť aj na dvakrát. Dobre je zahriať ho v dlani, otvoriť a potom masírovať tam, kam potrebujeme. Nejakú chvíľočku kľudne môžete spraviť aj takú jemnú masáž tých partií a nechať potom pôsobiť bez použitia mimiky, aby zapôsobil. Ja ho mám veľmi rada a používam ho teda pravidelne. Takisto ako túto nočnú masku, ktorá je z línie Age Reversis, ktorá obsahuje niekoľko tých zaujímavých ingrediencií. Je tam vitamín C, je tam taký multivitamínový komplex, je tam výťažok aj z viaz a teda má hydratačný, regeneračný účinok a má vyslovene antioxidačný účinok. To znamená, keď si ho nanesieme na pleť, tak tú pleť povzbudzuje, pôsobí aj protivráskovo, zlepšuje a ozdravuje tú pleť, lebo C je silný antioxidant, takže bráni pleti, aby stárla vďaka voľným radikálom. No a nanášame si ju, nechávame ju pôsobiť celú noc, áno, nedávame si ju dole, nechávame ju celú noc a potom ráno môžeme tú pleť teda klasicky opláchnuť, vyčistiť gelom, tonikom a dať si sérum, dať si krém, dať si očný krém, nechať si ju pripravenú napríklad na líčenie. Čo sa týka ďalších ponúk, tak čo sa týka Nutri Plus, tak tu máme kolagénové tablety. Kolagén sa prirodzene vyskytuje v našom organizme, je základným stavebným prvkom našej kože, kosti, zubov, šliach. No ale práve vekom sa ten kolagén z kože a z ostatných spojivových tkaní odbúrava, napríklad aj v očiach je. No a teda, aby sa to nedialo, lebo zohráva veľmi dôležitú úlohu aj v zdraví, aj v kráse pleti, aj teda tela, tak môžeme tú stratu kolagénu vykompenzovávať. My máme na to niekoľko produktov a práve v tejto ponuke septembra je náš kolagén v tabletách na to, aby sme
dodávali pleti a telu kolagény, tam 1000 mg kolagénu typu 1 a 3 v tej jednej tablete. A teda zvyšuje nám teda obsah kolagénu v tele, v vlasoch, v nechtoch, v pokožke, v šľachách, lebo telo si dokáže ten kolagén ako keby distribuovať kam potrebuje. Užívajú sa 2 tablety denne, ráno aj večer. A ja som sa pomýlila, pardon, teda tá denná dávka je tých 1000 mg. No a teda používame ho 2-krát do dňa, ráno aj večer. Máme ho v špeciálnej akcii, takže treba ho nakupovať určite v takejto zľave, kde je v tom sete, sú teda dve balenia kolagénu v tabletách. Takisto z NutriPlus línie máme aj kávičku, pretože viete, že kávy s nižším obsahom kofeínu tak nám zabezpečujú to, že máme kvalitnejší spánok, že nás povzbudia, ale veľmi prirodzeným, príjemným spôsobom. No a teda táto káva s čakankou obsahuje zinok, horčík, vápnik, mangán, železo, kyselinu listovú, vitamíny, lebo tá kombinácia čakanky a zároveň kávy nás dokáže povzbudiť, ale takým veľmi príjemným spôsobom. V sete máme 2 kusy čakankovej kávy a takže je to, tu vidíte ceny 9,99 alebo 250 korún českých, takže kto ju nepozná, vie, že je veľmi lahodná, chutná, viete si ju dať s mliečkom, z nejakej kombinácii, akú bežne používate. Môžete si spraviť aj také latte s nej, alebo ľadovú kávu, alebo čokoľvek chcete, takže dá sa využiť ako klasická káva. Tá chuť oproti kolagénovej je trošku výraznejšia, takže kto má rád kolagénovú, je taká jemnejšia, orieškovejšia, táto je taká výraznejšia kávová, takže kto má rád, ktorú, tak tu si samozrejme pripraví. No a na záver ešte tu máme pripomienku našej línie, ktorá je na to, aby sme sa starali o svoje domácnosti v súlade s prírodou. Máme tu produkt, ktorý je z línie Mr. Vibes, vegánsky, so silným koncentrovaným účinkom, ekologicky, biologicky odburateľný, bez zložiek živočíšneho pôvodu a zároveň dermatologicky testovaný. Je to odstraňovač oleja a nečistôt. Odstraňuje výborne nečistoty z rúry, z digestorov, z obkladačiek, z kuchynských liniek, z sporákov, kdekoľvek, teda môžete ho použiť kdekoľvek v kuchyni, alebo takisto je veľmi dobrý na akékoľvek masné škvrny. Ja som skúšala ho dávať aj na oblečenie, kedy teda sa vylial na nejaké oblečenie olej, tak mi zafungoval, dala som ho normálne na tie nohavice, nastriekala som, potom som to ešte prepláchla, dala do pračky a žiadne masné škvrny tam neboli, takže ale to vám hovorím len ako môj zlepšovák, nehovorím, že veci to tak mali robiť, ale ja som si už nevedela dať rady s tou masnou škvrnou, takže tento výrobok mi pomohol aj na to, ale teda bežne ho používam na rúry, digestor, na kuchynskú varnú dosku, môžete ho použiť naozaj, kde sú tie masné škvrny alebo masnoty v kuchyni. Takže toho máme za 3,84 alebo 96 korún, takže to je septembrová ponuka tohto obľúbeného produktu. No a v týždňovej ponuke ešte máme do 10. septembra starostlivosť o vlasy, ktorá sa veľmi dobre hodí po lete, pretože každý z nás má skoro tie vlásky po lete také suchšie, takže máme tu cesnakový olej na podporu rastu vlasov, ktorý sa dáva tak, že ho aplikujeme na pokožku hlavy, nechávame 30 minút pôsobiť a potom umývame šampónom a teda dávame masku. A druhý olej, ktorý tam máme, je náš super elixír, ktorý sa nedáva týmto spôsobom, dáva sa napríklad do dlane, rozotrieme a na suché končeky vlasov môžeme použiť, ale takisto aj na pleť, na telo, na lakte. Okolo očí ho môžeme ho dať aj na pery, pokiaľ máte nejaké také veľmi suché, takú výživu môžete im doprieť v podobe takéhoto oleja, samozrejme nie, tak aby ste sa vám dostal do úst, ale na okraj pier, alebo ho môžete na suchý nos dať, pokiaľ máte nejaké také ťažkosti. Je tam skoro 9 rastlinných olejov, veľmi kvalitných, veľmi liečivých, takže používajme tento super elixír, oplatí sa mať ho doma a využiť na čokoľvek. No a v týždňovej ponuke máme ešte aj stylingové produkty, je to pena a je to aj tento lak na vlasy, takže zvýhodnené ceny. No a čo sa týka podpory v septembra, je extrémne bohatá a začala nám práve takouto podporou všetkých
tých, ktorí v našich skupinkách už nie sú a teda chýbajú nám ich bodík a chýbajú nám aktívni zákazníci, takže tu máme takúto reaktivačnú kampaň pre všetkých tých, ktorí sa k nám vrátia, ktorí boli s nami a už nie sú, ktorí sú od vlastne, myslím, že od druhého, vidíte, musím sa pozrieť na tie dátumy, sa priznám, že buď od 10.9., spomenula som si, od 10.9. Minulý september až po 2.9. Tak. Áno, od 10.9.2023 do 2.9.2024, tak táto skupina ľudí, čiže všetci, ktorí nám v tomto období spadli do pozastavených a mali zároveň aj svoju poslednú objednávku v tomto období, čiže nie takí, ktorí prišli do našich skupín a neposlali si objednávku, takí tam nie sú, ale ktorí si poslali nejakú objednávku a v tomto období mali aj svoju poslednú objednávku, takže predtým máme takúto reaktivačnú kampaň, ktorá znamená, keď sa k nám vrátia, reaktivujú si svoj účet, tak budú mať automaticky v košíku pripravený parfém za 1 cent, ak tá ich objednávka bude za 25 bodov. Takže viete, že tieto parfémy sú veľmi príjemné, veľmi dobré, ja ich mám osobne veľmi rada. Môžu si vybrať jeden z týchto troch. A teda nemusíte reklamovať, ak niekoho reaktivujete a nemá tam práve tento parfém vložený. Pravdepodobne nespada do tohto reportu, do tejto kategórie, ale to vôbec nevadí, pretože potrebujeme každého jedného späť, aby ste mali čo najväčšie týmy a čo najviac ľudí vo vašich tímoch a najviac aktívnych. Takže všetci tí, ktorí na to nárok majú, tak majú v košiku tieto parfémy pripravené. Vy ste dostali minulý týždeň, alebo dostanete onedlho práve zoznamy takýchto členov, na ktorých sa treba prioritne zamerať, aby si urobili objednávku a získali parfém. Ale teda samozrejme s reportami pozastavených zákazníkov pracujeme stále a všetci nám chýbajú, totiž čo chceme ich späť vo farmácii, určite aj my, aj vy, aby sme mali naozaj veľmi silnú, úžasnú spoločnosť, aby čo najviac ľudí využívalo svoju zľavu, ktorú má a nakupovali teraz s ňou. Takže toto máme ako podporu. Potom máme teda podporu týchto setov, ktoré nám platia od 6. do 30. Tie sme si už predstavili na začiatku. No a ešte máme aj náš uvítací program, s ním pracujeme. Ak ste sponzorom, tak viete, že každého, koho prevediete, čo sa týka nových zákazníkov, tak dostanete za ňoho špeciálnu odmenu, teda za tých, ktorí vyberajú darček z 3. kroku. No a teda ešte máme pripomienku aj nášho takéhoto bohatého bridge programu, ktorý znamená, že pokiaľ tá naša objednávka bude v septembri 70 bodov a viac, tak budeme mať L-karnitín, aby sme premieňali tie tuky na svaly, aby sme získali takýto celý box týchto produktov, plus budeme mať od 200 bodov aj za 1 cent a celú líniu Resurface s taštičkou. Takže oplatí sa, tento bridge program je bohatý, takže pracujeme s ním. No a pripomienka ešte webinárov, toto sú pre Českú republiku všetkým riaditeľom, ktorí robia webináre v Českej republike, ale takisto aj na Slovensku veľmi pekne ďakujeme, takže čakajú nás ešte masážne gely dnes, zárobková príležitosť NutriPlus, čiže je tu veľa krásnych, úžasných webinárov a tém, takže pripájajte sa, bude platiť tento link, na ktorom ste dnes, tak na tom budú všetky ostatné tieto webináre, vrátane meetingov sponzorov. Za Slovensko tu sú takéto úžasné témy takisto, ktoré majú dámy spracované a veľmi sa na ne tešíme. No a ja sa teším, že ste sa pripojili a teda teším sa, že ste mi venovali svoj čas. Bola tu celkom pekná účasť. Ja vám chcem týmto pádom poďakovať za pozornosť a dať vám priestor, aby ste sa pýtali, čo by vás zaujímalo, čo by ste sa chceli spýtať. Ja sa pozriem do chatu, či tam mám nejaké otázočky, ktoré som teda... Mám tu otázočku od Baruš, že či sú tieto naše gumíky v tom detskom sete, či tam je nejaká zložka, ktorá by bola nevhodná pre mladšie deti, ak som správne pochopila. Legislatíva Európskej únie a aj Českej a Slovenskej republiky odporúča takéto gumové alebo výživové doplnky deťom od 4 rokov, takže preto tam máme takúto hranicu aj my. Keď dáte mladšiemu dieťatku, alebo keď dáš Baruš mladšiemu dieťatku
a vie už cmúľať takýto cukriček alebo takýto gumík, tak úplne kľudne môže. Je to určite zdravšie ako nejaké cukríčky, klasické, obyčajné, ale áno, je tam aj kvôli tomu, aby sme sa chránili, aby to dieťatko nezaskočilo, ale zároveň aj podľa legislatívy je táto hranica nastavená. L-karnitín je celé balenie, čiže všetkých tých 15 fľaštičiek alebo vrecušok v tom, nie je tam iba jedno vrecuško, je tam celé to balenie, čiže oplatí sa ten set. Určite sa dámy oplatí, takže to som zodpovedala aj túto otázočku. Máme ešte nejaké ďalšie? Myslím, že nie. Tu Vierka mi ďakuje, dúfam, že sa vám teda páčil. Mali sme toho veľmi veľa, ja som sa trošičku ponáhľala, vidíte, skoro 50 minút. Naša ponuka je extrémne bohatá, pracujte s ňou čo najviac, naozaj si premyslite, sadnite si hneď teraz po webinári a premyslite si, akým spôsobom uchopíte túto našu bohatú ponuku setov, ktoré máme, lebo tie sú podľa môjho názoru extrémne zaujímavé. Máme aj septembrové ponuky, ktoré sú do konca mesiaca, ale na niektoré sme už aj zvyknutí, ale tieto, ktoré máme, sú absolútne nové. Takže keď s nimi budete pracovať, čiže premyslite si, čo idete spraviť, ako idete nahrať videjko, ako idete napríklad urobiť nejaký príspevok, ako idete urobiť takúto podobnú prezentáciu, ako ste dnes videli od Peťky, ako to nahráte, môžete napríklad každý jeden deň si dať nejaký set, že urobíte nejaký live stream toho jedného setu, napríklad sa naličíte tým setom na líčenie, alebo si budete natierať krém, alebo si dáte vankušiky. Skúste si každý deň spraviť takýto nový príspevok alebo live stream, aby ste tým svojim všetkým ukázali, aké sú to skvelé ponuky, ako s nimi môžu pracovať. Využite to, máme to až do konca septembra, čiže všetko, čo urobíte, sa vám znásobí a môžete priviesť nových členov, môžete aktivovať tých, ktorí máme na to aj reaktivačnú kampaň, môžete tí, ktorí vám neobjednali, povedzme minulý mesiac, predminulý mesiac, tak môžu už tí, ktorí sú takí, že si dajú pozor, už v septembri nakupujú vianočné darčeky, tak toto určite môžu využiť. Určite s tým pracujeme čo najviac. Všetkých priveďme a pozvieme na náš e-shop, aby videli tie skvelé zľavy, skvelé ceny a aby sme s tým naozaj dosť veľa pracovali. Tak to je za mňa všetko. Janka, meetingy tam nie sú, áno, všimla som si aj ja, budú vždy v útorok o 18. hodine. Áno, budú, Jani. Takže to nám zostáva, meetingy sponzorov zostávajú každý útorok o 18. hodine. Takže budeme sa na vás tešiť aj zajtra o 18. hodine na meetingu sponzorov. Máme ešte nejaké otázočky? Nemáme. Dobre. Tak poďme ešte, máme veľa práce. Po dnešku, po tomto webinári, poďte si napísať, ako idete pracovať so setmi, ako ich využijete, ako si vy zvýšite počet skupinových bodov, ako si zvýšite počet zákazníkov, ako privedíte nových, ako privedíte našich tých, ktorí sme mali späť, lebo tie ponuky tu majú takú na tácke. Zvýhodnené, skvelé, úžasne nakombinované sety. Takže pekný deň a zvyšok dňa a takisto aj pekný týždeň. Do skorého videnia. Ahojte. Ahoj. Ahoj, děkujem.